Patrí ľad do vína? Nie, ale vyskytnú sa situácie, keď ho viete použiť. Hlavne buď na miešané drinky spolu s vínom, alebo keď je príliš teplo na terasách a chcete si to víno udržať rýchlejšie svieže. Ale nedržte ho dlho, degustujte, píte s radosťou. Má sa víno vždy dekantovať? Nemusí sa. Ale keď ide o staršie vína a s viditeľným depotom, určite použite vašu karafu a nevyužívajte ju len na vodu. Je šumivé víno len na oslavy? Nie. Na raňajky, na obed, na večeru. Ale nie, šumivé víno je král medzi vínami, takže si ho doprajte, keď máte na ňo chuť. Do čoho sa nalieva víno? Do pohára alebo do kalícha? Do kalicha. Pohár je bez stopky a využívame ho na nealko alebo na niektoré destiláty. Záleží na tom, ako držíš kalich? Určite áno. Takto maximálne dámy na nejaký garden party, keď majú krásne vysoké ihličky, ale my, someliéri alebo milovníci vína, držíme buď za stopku takto, alebo po prípade takto, aby sme si svoj kalich nezacapali a neohrievali ho zbytočne.